Zdraví nás, je tu Mania, Kreditu Amnézia, znova a zas. Bohužiaľ nemôžem dohrať Kandra Memer Continuation, lebo som si stiaľ nejakú zlú verziu a musel by som ešte celý level od znova. A stále som tam padal do textu, nebo to nejako dokončený level a všetko to chyby tam boli. Nevadí, ideme si zahrať Childhood Insanity. Childhood, to je akože detská ulica, nie. Dneska štarte, neviem. Hello, this is my story, toto je môj príbeh. Nejaký mladý typek poslal, otec ho poslal do izby, neviem čo, blablabla. Ťažko makal, aby odomkol dvere. Neviem, cítil sa zle, alebo, no uvidíme. Mal nejaké zlé myšlienky, no, alebo čo ja viem, no. Dobre. Takže, paráda, dnes začíname s plnou lucernou. Sa mi páči. Bol som tu 3 dní, jo. Našiel som kľúč od dverí. Nejaké halucinácie som mal. Mohol to byť skutočné. Musím nájsť ten kľúč. Kurva! Vedeme to, čo je? Videl... Tak, toto je... Začína to byť veľmi dobrá postavitory. Ja drlo to takto na začiatok. Opláš, no, a za to. Takto starému človeku tak na začiatok. Spraví takovo strašno. Ja musím ten kľúč nájsť, aha. Kde by som schoval kľúč, keby som bol sprsté decko? Haha. som ho našiel, len ako sa tam idem vytrepať hore na tú skriňu. Počkaj, stolička mi v tom pomôže. Dobře. Ideme na to. Koncertu nebudeme vytrvať. Caknuté, no, to by to čakal. Tam asi bude koniec. Počkaj, tam sú ešte nejaké dvere? Nie. Tu sú nejaké sviečky. Nejaká erotika. Kúrňa! Je to drzosti na mňa skúša tu. Ďale... Tejto amnézie sa... Čo tam je? Tejto amnézie sa fakt hoci čo zľaknete, dokonca aj dvery. Toto čo sú za kotly? No tam nechcem sa ani pozrieť. Tu ma budú mučiť a znásilňovať. Kúrňa! Drzí chlapci! Dobre, tak sa tam idem pozrieť. No bože, je tam kľúč, že tu teraz. Naskočené zimom, reálky mám. Prečo ste mi zankli vy buzranti? Či teda zavreli? Tam nechcem ísť v živote. To je od týchto dverí? Ale kdeže? To je možno od tých prvých. Naozaj za... Ale no tak! No čo? Ideme hrať čachy, či čo? Čo to tu je? Kľúč? Nerobte mi to! No tu je kľúč, ja si ho zoberiem. Všetci budeme v pohode, hej? My si tu hrajte šachy. Na. Čo vybehne na mňa z tej skrini? Si to len trošku hlasnejší. Dúfam, že... No bude si dobre počuť, aj keď to bude mať kus hlasnejší, nevadí. Tu je prd. Akože tu nič není. Ha! Tajný vchod, východ, alebo tak podobne. Nie, kde si. Keby ste videli ten môj ksicht teraz, ako sa tvárim. Dobre, thank you. Kde je ten? Hello! Môže tu to není vľavo. Nie, tu není. Ideme sa brániť. Hello! Šoky moje. Dobre. Pohoda je hoda.
Pomkneme si teda. Zdráme z prvého poschodia. Alebo ideme na prvé poschodie. Ideme na druhé poschodie. Nejaký ohník. Máme tu viac dverí. Už to nebude len tak na chvíľu. Dining room and attic. Ale za attikom som sa už stretol. Out. Freedom! Sloboda. Na slobodu nás nepustia, buzranti. Ideme do celár. Ideme, celí tam budú väzenia. Mučiarne. Vidíme. No dobre, takže sme tu. Je! Čo to bolo? Pavúk? Matka vodák. Pane Bože, tu je dlhý text. No dobre, takže bol nejaký Ricardo, to číta. Nejaký zlý výskum, strašné. Ricard, počúvaj, varujem ťa. Všetko je tu prirodzene. Ty nemôžeš tu ostať, musíš nájsť východ vonka, blablabla, to sú dvere. Goodbye, Ricardo, your father. Môj ocko to bol, hej. No, sú za huby. Žijeme na to. Kurde, no nie, na to. Ulej sa, určite zíde. Au. Opakovaný vtip už nevtipom, teda strach. Haha, som to vedel. Že sa to zavrie. OK, takže tu máme tri možnosti. Pravá cesta a úžasná cesta. A je to vlastne jedno. Je to tu dosť veľké. Hop. Hop. Mega veľké. Nič. Zanknuté. Je to zrašne veľké. Nič. Čau, kámo! Čo ty máš? Musíš nájsť kľúč... By si mohol pokračovať? Kurva! Vyzmestím sa sem. Som príliš tučný. No poď! Že by o mne vedel? Vzí trtko sprosty. Dobre, pozrieme sa, či nie, pokustodil teda kľúč. Ty ho schováš, ty mrtka. No máme kľúč, čo dôležité, že? A teraz musíme strašne... Bože! Zavri to pekne, dobre. No nie strašky, dúfam. Dúfajme. Ja není hlúpy, prečo? Ten dvera živote nerozbije. Že ich nerozbiješ? Hodne, núka. Hodne, hambi sa. Počka, tak ja ťa tu vanknem, no poď. Veď poď, tu som, aha. Chcem ťa. No tak poď. Ty ma chceš nejakým iným spôsobom, nejakým úplným spôsobom. Môže nie sexy nôžky. Ne! Vypadni! Jo. Haha, ty zamknutý, čo? Ale tu nič není. Čo za typka? Chceš Bibliu? No, zober si ju. Dobre, kým dávam. Ty si sex. Odsudzujem ťa na 20 rokov, nepodmienečne. What the fuck, kámo? Brrrr.
trošku zobokujem tie zbranie, že sa späť dostane. Dobre, no, takže s tým chlapíkom možno budem dačo robiť ďalej. Ostaj sem. Jo, toto je mega mapa. Som nebáči, že sú tu tie skrine. Nič len, není len dve skrine. Asi keby, že ma naháňal ten tkoš sem. OK, no, ideme ďalej. Dve zvanknuté, to je skvelé, ale nejaký kľúč mám. Tu to pekne svieti. Kto to zmasakroval toho meno? WAIT! Počkaj kurva, kým toto potiahneš. Mal by si neviem čo. Bude čo sa postaví, nejaké roky, blablabla. No čo? Čo ti že stalo? Že? Zomrieš! No, hovno. Dobre, takže sa vrátime naspäť na to rozcestie. A pôjdeme teraz napríklad doľava. Táto časť inak bude oveľa dlhšia, ako ste zvyknutí. Čo to bolo? Ty sa dostal von? Sakra. On není dobrý. Počkaj, to som teraz ťa. V tých skriniach nič není, to už je zbytočné tam pozerať. Tu sa nejaké brutálne rituály robili. Tu máme pokladničku, ktorá je masný oný. Masná nicota, až ničota. Strašne veľká mapa. Ja už ani neviem, kde chodím. Som už bol. Si to hodím, že som bol tiež. To mi nerob. To mi nerob, že chceš dojsť. Čiže to sme teraz na tej istej strane. Kde mám teraz ísť? Aj, tak si ideme. Ideme sa vrátiť naspäť. A skúsime ísť po tej ľavej teraz. Počkať, kde som to? Teraz som na to vrátil cestí, nie? Neviem, počkať. Má! Sakra! No, no, to totálne stratil. Dobre, tak ideme sem, no. Kľúč máme, tie dvere sme odomkli, tam sme potiahli páku. Jo! Konečne sa niečo stalo. Jedno sme donesol túto čestku. Čo, pani vojačikovia? Ďakujem za kľúč. Rád. Som sa tady posunul. No a teraz tu máme jedny zamknuté dvere, ktoré sú... asi niekde tu. To je strašne kustnosť, ktorý taká, že proste veľká je to mapa. A neviem ani, kde mám ísť. Je tu toľko tých možností všetkého. Mal by to byť od týchto dverí. Pane Bože, posunul som za ďalej. Juhuhu! Taká! Už by som mal byť na takéto veci zvyknutý. Nič? Sakra. Že si ku mne, čo? To nie je moc dobré.
Ja nie mam Mozernu moim za. Łuk. Tu już tam nie. Nic nie widzim, nic nie widzim. Czy to jest za zwuk? Odmyślałem. Hello. Máte pre mňa olej, petrolej, alebo jak sa to všetko nadáva na to? Jo, to by mohol byť. Nie? No tak, kde sa schovávaš? Kúšťok ohníka je tu. Odhaľ mi mapu. Prasa ste tu zabili. Aha, máme kľúč. A kladivo. A chcel som olej, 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 olej. Nevadí. Ideme s olejom. Kladivom, že by rozbijeme toto. A jo. Akože nie. Čože? Nie, dobre. No, dobre. Zostali sme za scenáru. Od Atikky. Dobre no. Do Atiku poďme na budúce. Neviem, či toto bude dlhý pár, asi bude, lebo som strašne dlho tam hľadal všelijaké východy, vchody. Neviem, či vás tento diel tak až bavil, neviem, či som bol tam vtipný, ale určite to bol parádny hororový diel. Tak uvidíme sa v ďalšom parte.